22 minút. No poď. Dnes uvidíš. Verí na anielské čísla a rôzne znamenia. Je to do istej miery aj naivita, ale zároveň si myslím, že to vie dať aj nejakú pozitívnu nádej. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, ktorý už má dieťa? Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi toľko. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňákom, potom som zrazu na neho narazil po silke. Ja nie som moc človek, ktorý sa zaoberá politikou. Kámo, politika ide mimo mňa, chvála Pánu Bohu. Chvála Bohu. Nie som úplne toho zastanca. Nikdy kámo nepôjdem voliť. Nikdy. Práve sleduješ dating show od Refresheru Menučko. Posledné diely priniesli mimoriadne kompatibilné dvojice a my chceme v šnúre lásky na prvý pohľad pokračovať. Preto dnes oproti sebe posadíme Deanu a Dávida, ktorých podobné životné štýly nahrávajú možnosti naozaj silného meču. Ahojte, volám sa Deana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Ahojte, ja som David, mám 23 rokov a pochádzam z Prievidze, ale bývam v Bratislave. David vyzerá, jak keby... Veľmi rada chodím do fitka, buď sama alebo s kamarátmi. Keby fetoval. Veľmi rada sa chodím prechádzať na západy slnka. Svoj voľný čas rád trávim vo fitku, alebo na plávárni, alebo si idem zaboxovať, alebo skúšam nejaké adrenalinové veci. Tak môj ideálny partner by sa mal o mňa zaujímať, mal by sa o mňa starať a prejavovať mi tú lásku. Ideálna žena by mala byť podľa mňa štihlá, mať dlhé vlasy, aj by mohla byť múdra, zábavná. Moje ideálne rande by určite bolo ísť na nejakú akčnejšiu aktivitu, niečo adrenalinové, aby nás to spojilo. 8,5 by som mi dal. Určite ísť na bungee jumping. Skúsil som už napríklad skok padákom, určite by som si to aj ešte zopakoval. Toto rande by som zrušila, keby protistrana bola arogantná a videla by som, že nemá veľmi záujem sa rozprávať. Tohto rande by som asi odišiel, keby to dievča napríklad bolo neslušné. Neviem, koľko by museli dať, že by som tam ja proste sa nemala žiaden rešpekt voči mne, alebo by sa zle vyjadrovala, nadávala by. Prihlásila som sa, pretože som chcela vyjsť zo svojej komfortnej zóny a vyskúšať niečo nové. Prihlásil som sa čisto zo srandy, že skúsim niečo nové, cítim sa zaujímavo. Idem napísať na Discord, že 20 minút onen. Counter-Strike, obidva sú online. Tak za 20 min CS. Potrebujem poťahať, viete čo, potrebujem rank global na Mirážu. Hej. Dobre, púšťam. A čakám, že to bude super skúsenosť. Servírujeme predjedlo, v ktorom sa dvojica ešte neuvidí. Tak ahoj, volám sa Diana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Čo ty? Ešte raz, Diana? Diana s Ečkom. Diana? Diana, áno. Diana. Veľmi rada sledovala filmy na telke a ona, keď hľadala meno, tak pozerala tie titulky a väčšinou, keď to boli tie zahraničné filmy, tak tam videla proste to meno Diana a sa jej to zapáčilo. Chcela mi dať, že 2 N, ale nechala jedno. Ja som David, mám 23 rokov, pôvodne som David, z Prievidze, no ale teraz bývam v Bratislave. A študuješ? Študoval som medzinárodné vzťahy a diplomáciu, teraz som si spravil bakalára a uvidím, čo bude ďalej. Tak jeho hlas na mňa pôsobí veľmi príjemne, tak sebavedomo, tak mužne by som možno povedala. A ty ako? Ja som pred týždňom mala tiež štátnice a plánujem pokračovať ďalej štúdiu v Brne. David vyzerá jak taký porábkar. Už k nemu prídeš a už proste... A taký, že... Taká, čiže preješ okolo neho a zrazu nemáš peňaženku, nemáš kľúče, nič. Taký porábkar, taký stokar. V Lučenci som ešte nebol. Pozri sa na ňo. Však to je čistý stokar. Často si o tom robíme srandu, takže preto ma to tak trošku zaujalo. A chcel by si v tom aj teda pracovať? Hej, ja už teraz mám vlastne YouTube kanál, kde riešim politické témy. Geopolitika, história a politické témy. Čiže už sa tomu venujem a chcem tomu pokračovať. Príjemne ma prekvapilo, keď povedal, že natáča na YouTube, pretože ja veľmi rada sledujem YouTube, ale na ňo som akurát nenarazila, možno to bude tým, že čo natáča. Možno to bude tým, že nezajme sa o politiku. Tak ja chodím dosť často do fitka. Rada chodím na prechádzky, na západy slnka a rada čítam. Ty cvičíš? Hej, cvičím, chodím do fitka. Aj na plaváreň chodím, a odrbovám ľudí. A tak rôzne. Okradám.
šport je pre mňa dosť dôležitý a asi teda aj pre teba. Áno, aj pre mňa je to dosť dôležité. Môj obľúbený cvik vo fitku sú kliky na jednej ruke. Urobil som, nebudete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodiny. A pracuješ? Tak ja mám ten YouTube kanál, čiže to je taká moja práca, lebo to mám aj na živnosť. No daj mi kámo, dúfam, že to bude link na ten YouTube kanál, chcem to vidieť. Ani mu promo nedali. Chudakovi. Bož, chudák. Ale nie, je tu len odkaz na Instagram, ukáž. David v pohybe. Ty pičo. Tam isto bude mať link na YouTube. No aha, jak, poďme. Koľko máš odobrateľov? Vítajte, ja som David z YouTube kanála Svet pohybe a teraz sa pozeráte na rozhovor s europoslancom Erikom Kaliňakom. Erik, vítaj a ďakujem, že si prijal moje pozvanie. No čistý vandrak. Dobre, poďme minúčku, lebo nemôžem. Taktiež tam propagujem svoju knihu, ktorú som napísal. Svoju knihu som začal plánovať v roku 2024, keď som bol vo Innsbrucku. Dosť sa mi tam páčilo a povedal som si, že by bolo fajn, keby som spracoval nejaký príbeh na tému, že by tam bolo nejaké útočisko, nejaká posledná pevnosť Európy a začal som sa zaoberať týmto konceptom a potom som to už rozvíjal. No a popri tom si občas privyrábam, ale dosť ako tie roboty striedam. Ja som bol v apríli napríklad v banke, teda to som bol v marci. Potom v apríli som pracoval vo fitku, potom v máji som šiel zase na vojenský výcvik. Ja mám veľmi rada chlapov v uniforme, mne sa to veľmi páči, hlavne vojaci, policajti, čokoľvek, dosť sa mi to páči. Ty máš veľa sidequestov. Hej. Čiže uvidím, čo bude ďalšie, teraz som tu s tebou. A o čom je tá kniha? No, to je vlastne dystopický politický príbeh. Nie je to úplne ten žáner, ku ktorému inklinujem, takže možno by som si ju prečítala. A na YouTube sleduješ videá, či iba natáčaš, ale nesleduješ? Kamo, isto jeho obľúbený streamer je Checkout. Na 100%. Pozrel a občas si pozriem niečo možno vtipné, ale skôr si akože pozerám také, že relácie alebo niečo v súvislosti s tým, čo ja robím. No, tak ja najčastejšie Checkout, na 100% pozerá Checkouta. Tak poznáš? Hej, poznám. Ako natáča, streamuje teda teraz Minecraft za Stotorom. Znič jedlo, kámo! Ne, ja som najmapy! Ne! Tak to si púšťam do pozadia, do práce. A tiež pozerávam menučko, ale skôr ako reakciu od 2-sekundového Maťa. to ma baví, tie komentáre, čo k tomu dáva, takže... Nie, tak som zvedavý, že ako bude reagovať na nás. Ja som zvedavá. Nás teraz skôr zaujíma, ako zareagujete na svoje celebritné kraše. Tak mám tu pred sebou tvoj celebritný crush. A je to kapitán Jack Sparrow. Áno. Na tom obrázku najprv on mal okuliare, aj mal takú jemnejšiu Čo on bol ten, jak sa bradu, aj volá? mal tmavé vlasy, čiže prvé, čo Kaskader. mi napadlo je, že trošku sa podobá, akože Pestová, nie ne? moc, ale chápeme sa. No, ja tu mám pred sebou Margaret Robbie. Robin, alebo OK. neviem, ako sa to Hej, presne povie. Teraz sa neviem, či sa OK. roztrhlo v rece s tým, že chalani obľúbujú strašne blondiavé baby a každého chalana, ktorého sa skoro spýtaš, tak povie, že áno, páčia sa mi blondíny a strašne som na blondíny a ja som, že dobre. Presne, Akože pomoc, ja som kámo, teraz David to je blondína, čistý, ale ja som čistý bola porabkar, ja čiernovlasá, normálne takže kúkam na to neho. bolo také, že okej. A to je čistý To porabkar. presne ten tvoj typ, že blondiavá. Mne sa páčia štihle a taktiež sa mi páčia dlhé vlasy. A buď rovné alebo vlnité. Keď som mala 15 rokov, tak som mala vlasy po ramenách a odvtedy som si povedala, že už nikdy viac, takže si pestujem dlhé vlasy a už ich chceme dlhé. Čo sa týka farba vlasov, tak blondíny sa mi moc páčia, ale taktiež mi prídu pekné aj hnedé, čierne a tak. Predtým, než som sem prišiel do štúdia, tak som si hovoril, že asi to bude nejaká pekná blondína, hej. No a ty... No Johnny Depp to od malička sa mi dosť páčil. Akože páčia sa mi tmavovlasy, trošku brada, fúzia alebo tak, ale moje bývalé vzťahy trošku odlišné od toho typu. Tak v minulosti som mala, ak tam mám rátať, že úplne, tak to boli 4 vzťahy, ale jeden z nich bol taký najvážnejší, čo bol úplne posledný. Čiže neskôr záleží na tom, že keď mi niekto padne do oka a sa mi páči, tak je to v poriadku. Či Deane padne do oka aj Dávid, uvidíme až v prípade, že hodnotenie prvého dojmu Obidvajú desiny, podľa mňa. bude po Na sčítaní začiatok presahovať a desinu. potom to už bude tak troška nižšie.
Na začiatku som jej dal po 9 bodov a to z toho dôvodu, že ešte som stále nemal o nej viacero informácií. Poďme teda zistiť viac informácií. Začníme prvým pohľadom o 3, 2, 1. Na Ramok, čo má na ruky, kamo, na konci minúčka ho nebude mať. Vám hovorím. Ja som David, tešíme. Tešíme. Akože možno som Teraz bola správna chvíľa udzigať na Ramok, ale nedalo sa. čakala, keď povedal, že cvičí, ako nechcem nikoho uraziť, že trošku takého väčšieho, možno by som povedala, A už tu nemá ho, vidíš ho? Už nemá, a nie tu je, dobre. ale akože to je Hej. v poriadku. No Hej. tak ja som spokojný. Ja som si to tiež nejako tak v rámci možnosti To predstavovala. je good. Tiež také krátke Ešte vlasy. neudzigal, Keď ešte sme sa nenechal prvýkrát tak. uvideli, tak odhaliť. mňa nejaký stres neopadol. Myslím si, že stále som ho cítil, hlavne z tých kamier. Je to ťažké si predstaviť len na základe hlasu, Áno, ale je to fajn. ja som spokojná. Akože samozrejme, koho by to nepotešilo, keď niekomu niekto povie, že je spokojný s tým, ako vyzerá, že áno, trošku to pohľadilo to ego. Ego pohľadené, oči spokojné, nie je na čo čakať. Prinášame špecialitu šéf-kuchára, ktorá odhalí, nakoľko je dvojica skutočne kompatibilná. Tak máme pred sebou scenáre, pri ktorých budeme určovať, či je to red flag alebo green flag. Potter Hrande stále nevie, či je pripravená na vzťah. Tak môžeme na 3, 2, 1. Podľa mňa 3 rande je ešte stále krátko a treba toho človeka viacej spoznať. Keď sú to prvé týždne, tak je to v poriadku sa baviť s viacerými ľuďmi, ale keď už s niekým cítiš nejakú tú iskru, že sa s ním chceš ďalej stretávať a spoznávať, tak za mňa ja začnem byť lojálne. Tu Jaraska mám poviem vzadu, moja fotka. Tu tak aha, vedľa Resta. K tomu človeku a bavím One sa day. čisto iba One s ním. day. Treba určite aj viacej, mesiac, 2, Hej. že sa spoznávať, chodiť proste spolu niekam, že či ten vibe je naozaj vzájomný. Viacej tých konverzácií a tak. Áno, áno. Do fitka chodí aj 6 krát týždenne. Samozrejme. Toto je nám asi jasné. Nie je na tom nič zlé sa starať o seba. Presne, ja úplne súhlasím. Verí na anielské čísla a rôzne znamenia. Tak 3, To si Dva, jedno, gamo, a nie, že jedna. bola taká prehepená podľa mňa. Za mňa je to v pohode, pokiaľ to nie je úplne že extrémistické, že proste fakt, že každý deň si pozerá ten horoskop a by bol na tom závislý, že teraz Takou sa stane veckou, niečo to by zlé, som tak bude dal na to kombináciu proste na bradu. veriť. Hej, hej. Ale také, že vidíš niekde 11-11 a si povieš, že áno, je to proste milé, alebo 22-22, tak podľa mňa je to také, že také pekné. Moje šťastné číslo je 4 a plánujem si ho vytetovať. Keď ja si trošku myslím, že je to do istej miery aj naivita, ale zároveň si myslím, že to vie dať aj nejakú pozitívnu nádej, lebo predsa len človek potrebuje mať aj nejaké to pozitívne nastavenie, ten pozitívny kompas. Ale zároveň si myslím, že keď sa to už preháňa, tak potom už to môže spôsobiť takú zbytočnú naivitu, si myslím. Ja verím v Boha, ale myslím si, že všetko treba spochybňovať, ničomu netreba úplne na 100% veriť. Ale Boha ako takého verím, len neverím možno v nejaké inštitúcie. A čo si myslíš o manifestácii? A Také. toto si myslím, že funguje, lebo sami stále Nefunguje. plnia Ja som rôzne si veci. šiel okamo Gouta. Napríklad, tu som Na kiku. Čo im padlo? CV. Nefunguje to, chat. si hovoril, že bude teraz oproti mne sedieť pekná blondína, stalo sa. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňakom, potom som zrazu na neho narazil po silke. Ja nie som moc človek, ktorý sa zaoberá politikou. Je teraz veľké boom okolo napríklad Oskieho Baramiho, ktorý Kámo, si pozýva ja tých ho mám politikov, bloknutého ja nie som všade. úplne toho zastanca. Mne sa len dá. Čiže si myslím, že sa môže čokoľvek Jeho len telefóne tak číslo mám ľahko bloknuté. splniť. Chcem mať deti do 30-ky. 3, Pôjde, 2, kámo. 1. Bolo to fajn naraziť na človeka, s ktorým sa zhodujem v toľkých veciach, lebo často aj keď som sa s niekým ako v minulosti stretával a možno sme si rozumeli vo veciach, ja neviem, že bolo 10 nejakých vecí a rozumeli sme si 7-krát, tak teraz to bolo také, že akoby úplne tip-top. Úplne v pohode. Ja tiež rozmýšľam nad tým, že do 30-ky by to bolo fajn, ale všetko záleží od toho, ako bude štúdium, kde si nájdem prácu a hlavne
potrebujem mať to zázemie na to, aby som Hej, mohla jasné. mať tie deti. A ty chceš mať deti? Jasné, podľa mňa sú deti fajn a zároveň máme nízku pôrodnosť, treba zachrániť Slovensko a Európu. Treba to poťahať. Hej. S tou záchranou prosím počkajme aspoň, kým skončí toto rande. Aj keď trochu pochybujem, že by súčet bodov na tabulkách našich holubkov nepresiahol 10. Kamo, to znížili, také bolo 15. Teraz to znížili na 10. Dala som Jaj. mu o pol boda viac, Židaci. pretože ten vibe medzi Lebo nami nikto by tam bol nechodil, kamo, a naozaj minúčku by pekný skončilo po 3 a minútach. páčilo sa mi to, ako kam smeruje to naše rande. Pokračujeme teda v smere poď dobrého hlavný chod. vibu. Prinášame chutné jedlo z Confud baru spoločne s obľúbenou kartovou hrou Menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Stačí, ak klikneš na link v popise videa. Dobrú chuť ináč. Dobrú chuť aj tebe. Ty si sa prvýkrát opil. Ja som sa nikdy v živote neopil. Kamoňa. Vážne. Vážne. Ale ja sa viem odviazať aj bez alkoholu, takže ani si nechcem predstaviť, čo by som robil s alkoholom. Ja som sa nikdy neopil, ani som nemal drink, ja som len vlastne si vyskúšal, že ako to chutí, že som si trošku lízol, ale inak som to ako nepil. Tak ja som sa asi prvýkrát na strednej to bolo asi na dozvukoch, že tam som možno trošku viacej. Už 2 roky, takže vôbec nepijem, ale nechodila som tak, že na party sa proste opíjať alebo tak, ale Však raz za čas sa intra, vydejkam o prvý pivo, ročník, ale... samozrejme tam nejaké akcie boli. Hej, Ale Každý tiež som boží zistila deň. potom, že ma to úplne ako keby nebaví a nenaplňa. Aký je tvoj jazyk lásky, slova uistenia, sústredená pozornosť, darčeky, skutky, služby alebo fyzický kontakt? No, tak u mňa je to najviac fyzický kontakt a určite Ja. nejaké slova uistenia. Ja mám rada, keď dostanem nejakú pochvalu, že niečo sa mi podarilo alebo tak. Tak môj obľúbený typ fyzického kontaktu je určite dlhé objatie a keď môžem toho človeka držať za ruku. Fyzický kontakt, alebo také kombinácia letné na bradu. dotyky, že niekde sme a proste sa dotýkame, úžasné, že kámo, vieme o aj tom, že vykrieš, sme proste bum, pri sebe. a na Ale bradu. akože aj tie ostatné veci dosť Jo. potešia. Ja veľmi rada dávam darčeky, keď niečo pre niekoho vyrobím, že dám to srdiečko. Ja som to zatiaľ mal doteraz tak, že moc si darčeky nechcem. Ale možno, že by sa mi páčilo, neviem, uvidíme. Keby niečo vyrobím, Hej, tak by si hej. bol rád. Ale už Dobre, nemá som na ramok, to to som si bolo všimol, iné, už nemá na keď ramok. si s tým dala námahu. Ale keď mi niekto niečo mám kúpi, gumičku na ruke. tak je to skôr Ale také, že zlatý radšej na si ramok chcem už sám nemá. kúpiť, čo sa mne páči, vieš. David, Ja, ty čo som hund, ty dala, frás, teda ty spracovala frás. som Lego Monster plechovky. Že som kúpila všetky tie kocky a vystavala som Monster plechovku z Lega. Takže na to som hrdá. Ak by si mohol zmeniť jednu vec na Slovensku, čo by to bolo? To je Politika. zaujímavá otázka. Je tu veľmi veľa vecí, ktoré by sa dali robiť, ale asi by som zmenil to, že nech ľudia toľko nenadávajú na Slovensko a nech si ho viacej vážia, lebo predsa len nemáme sa tu najhoršie. Máme strechu nad hlavou, máme Však Slovensko vodu akože v pohode. pitnú, to vo veľa Len- krajinách není, že si len tak môžeme z kohútika niečo pustiť. Sú Jedlo a proste tak takí ďalej, ľudia, máme tu bezpečie, není tu ako je nejaká Dano. vysoká kriminalita, Hej. zároveň tu nemáme žiadnu vojnu ani nič podobné, čiže asi čo by som mohol zmeniť je to, že nech si ľudia viacej vážia Slovensko. To je pekný názor. Nejaká krajina, ktorá sa mi páči a podľa ktorej by sa malo inšpirovať Slovensko, mi príde Poľsko. Je to nám príbuzná krajina a zároveň Ešte oni na v Maďarsko. poslednej dobe vedia využívať tie peniaze, nevykradajú ich a tak ďalej. Stále sa tam budujú nejaké cesty, buduje sa tam väčšia a silnejšia armáda a Poliaci sú dosť hrdý národ, čiže Poľsko je takou inšpiratívnou krajinou za mňa. Akože tým, že ja som odišla do Česka, to bolo možno aj skrz toho, že sa trošku možno obávam, že tu by nebolo dostatok pracovných príležitostí, aj keď viem, že teraz je problém s tým úplne všade. Hej. Že nájsť si nejakú stabilnú robotu a aj to bývanie, možno viacej priateľnejších príležitostí, ale viem, že s tou infláciou a všetko, ako je všetko vysoké a drahé, tak proste regulovať to je asi veľmi náročné. Ja, jasné. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, ktorý už má dieťa? Toto nie. To už je moc. Nie. Ty máš dieťa. Nie. Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi toľko. To, že tak rázne odmietol tú myšlienku, ma trošku tak zarazilo, pretože podľa mňa na tom fakt nie je nič zlé. Ale mohol by si mať s ňou vlastné dieťa. Len proste by si Nie, ale sa chcel by som mať všetky Všetky, deti akože s ňou vlastné, chápeš? OK. Mne by to asi nevadilo, keby mi partner povie, že
má dieťa. Skôr... Už mám 7. Nemám. OK. Akože mne by to prišlo asi v pohode, len možno by bolo náročné si vybudovať ten vzťah. Ale určite by som ju brala ako vlastnú. Hej. Alebo vlastného. Ale určite chcem mať aj že vlastné deti. Že skôr by bol problém, keby povie, že mám dieťa, ale už nechcem mať proste ďalšie, že to mi stačí, tak to by bol asi dosť problém. A koľko by si chcela mať? Ideálne 2, že chcela by som ako každý chlapec, dievča proste mať toto. A ty? Tak koľko pôjde. Koľko pôjde? Ja nemám žiaden vrchný limit, čiže keď ich bude 100, tak ich bude 100. Tak pán je megalomán. Poďme zistiť, či uvidíme aj megalománske hodnotenie Deany na jeho tabuľke. Na bodoch sa nič nemení, vyzerá to tak, že vibe stále vibuje. Zmení na tom niečo naše koleso plné úloh? Tak máme tu pred sebou koleso šťastia, môžeme to tak nazvať. A vytočíme si nejakú úlohu. Tak určite som mal stres z toho kolesa, lebo človek nevie, čo si tam môže vytiahnuť. Čo by si chcel z tohto kolesa? Z tohto všetkého tú Kamasutru môžeme. OK. No, keď povedala, že by si dal tú Kamasutru, tak som bola, že brzdi. Poznáme sa tak hodinu, že to zase úplne nie je to, čo by som chcela akože robiť. Ja by som možno nechcela karaoke, lebo nie som úplne spevácky typ. To ani ja. Dávam ti šťastnú ruku. Ojej. Tak vytočili sme si For You page a teraz si navzájom ukážeme, čo tam máme. Keď sa tu pozerám... No keby tam bola moja Neviem, For You to page, nešlo. teba by tam bol David Goggins a iba že I wish this photo was cold. Lock in, bro. Look at you. You fucking piece of shit. A nie, ja tu vidím mačičku, som spokojná. Čo tam moja vlastne mama, neviem. Psíka. Pes Pozrieť. alebo mačka. Veď vod, David, počkaj. Chat. Dobre, môžem ísť. Asi viacej skôr pes, aj keď ja nemám žiadne domáce zviera, takže ťažko povedať. Potom tu je nejaká čaja. Blondiavá, samozrejme. A TikTok nepoužívam, takže Dobre, to ideme tam ďalej. asi nič. To je náhoda. Áno, určite. Ja som si povedala, že here we go again. Proste toto mám trošku deja vu, že takúto For You page už som videla v predchádzajúcich skúsenostiach. Potom tu je nejaká zase blondiavá typka. To není podľa mňa náhoda. No, jeho For You page mi prišla, keď mám tak povedať, nudná, by som povedala, že taká strašne obyčajná. Ja som dosť na také, Moja že For You page by vzťahové veci, changed že my rada mindset. Si o tom čítam, však teraz čítam tú emočnú inteligenciu, takže Aby sa z nej stal to chlap. sa snažím ísť teraz do takej hĺbky tej psychológie vzťahov, takže teba to zaujíma? Akože hej, určite. Ale čo sa týka TikToku, ja ho často používam aj na nejaké pesničky, lebo je to tam hlasnejšie, takže občas to nechám pustené a tam proste scrollujem, páči sa mi nejaká pesnička, že je tam pozadí, nechám to zapnuté a takto to u mňa veľakrát funguje. Mi sa dosť páčia videá, kde hrajú ľudia na hudobné nástroje. Vieš hrať na hudobné nástroje Nie, nejaký? neviem. Mne sa páči proste, jak Nie, typek ale nokautuje chcela som- druhého Zvuky typka. sa dá robiť všelijaké. A ty chceš sa naučiť na nejaký? Jedného času som si chcela kúpiť že gitaru, aj som si na to šporila, ale potom som od toho upustila. Za tie peniaze, ktoré som chcela si kúpiť gitaru, určite som si buď kúpila topánky, pretože na tie som dosť, alebo som si kúpila oblečenie, keď som si šporila. Blondiavé čaje Deánu zdá sa neodradili. Na istotu uvidíme až v momente, kedy nám dvojica odhalí, koľko bodov z 10 by dali po strávení celého menučka. To už konec? Ak bude súčet na tabulke vyšší ako 15, dvojicu pošleme na skutočné rande. Ako sa rozhodnú? No poďme 10 z 10. Ja som na chvíľu tak rozmýšľala, že nedala som že trošku viacej tých bodov a potom som si povedala, že tak dobre, že dobre,
Je to také milé. No, ja som ešte tam nechala A už aj jeden rezervu prsen je polvodíka chyba, čet. na možno Bože, David, ty stretnutie fras. bez kamier. Ty fras. Že aké by to bolo. Dal som jej na konci 10 bodov z toho dôvodu, že rande prebehlo parádne, mal som z toho proste dobrý pocit, takže prečo nie. Ale ja som celkovo mala dosť dobrý vibe, že tá konverzácia bola dosť plynulá, ako sme sa rozprávali, takže sa mi to páčilo. To vidím úplne rovnako a je to proste zatiaľ perfektné. Perfektné. Počul si to na vlastné uši, tak už David neváhaj a Porabkar. vyskúšaj svoje šťastie v láske aj ty. Aj s tou Stačí, minúčkou ak išli sa do admirálu. prihlásiš cez formulár, ktorý nájdeš v popise 100%. videa. My sa vidíme opäť pri ďalšom menučku a dovtedy dovidenia. Už komentáre. Počkaj, chcem komentáre. Stopni to. No ja by som asi for you page nemohol ukázať. Nevadí. Bože. Vykričník melon. To všetko bude pre Mate, ne? Pedro Šterba je človek. Dobrý večer, pán policajt. Dobre, to nič. Dobre, že oni mi dajú fakt menučko a proste a komentár iba pre Maťa. To je halus.